Vitajte. Dnes sa ponoríme do technik rýchlo čítania. Budeme vychádzať hlavne z materiálov kompletného návodu na rýchlo čítanie. Cieľom je zistiť, čo to vlastne je, ako to funguje a aké to má benefity. Hlavne dnes, však v tejto informačnej záplave. Presne tak, lebo ono sa to často zjednodušuje len na tú rýchlosť, ale vlastne ide skôr o efektívnejšie spracovanie informácií. Pre predstavu, taký priemerný dospelý, číta rýchlosťou asi 200, možno 250 slov za minútu. To nie je až tak veľa, keď sa nad tým zamyslíme. Práve. Ale techniky rýchločítania vedia túto rýchlosť zdvihnúť aj na 400, 700 slov, niekedy fakt aj viac. A čo porozumenie, lebo to je kľúčové, nie? Áno. A to je dôležité pri zachovaní alebo dokonca niekedy aj zlepšení porozumenia. Dobre, tak poďme to trošku rozbaliť. Zaujímavé, že to nie je akože úplne nová vec. Tie korene siahajú až niekde do 50. rokov k Evelyn Woodovej. Áno, presne. Ona si vraj všimla, že keď si ľudia pomáhajú prstom alebo perom, ukazujú si. Áno, tak sa im oči pohybujú plynulejšie a tým pádom čítajú rýchlejšie. Taká jednoduchá vec na začiatok. Fascinujúce. A dnes, keď sa hovorí, že množstvo informácií sa zdvojnásobuje snáď každých 18 mesiacov, Panečku. A bežný profesionál denne prejde stovky e-mailov, správ, dokumentov, tak táto schopnosť je, skoro nevyhnutnosť. Dáva zmysel. Ale treba dodať, že to nie je univerzálny liek na všetko. Je to super na informatívne texty, články, reporty, knihy, faktu, ale povedzme na poéziu alebo nejakú veľmi komplexnú technickú literatúru, kde záleží na každej nuancii. Tam to asi nie je úplne ono. Jasné, tam si to človek chce vychutnať inak. No ale tým hlavným lákadlom je asi tá úspora času. Však predstava, že si prečítam maily alebo nejaké podklady 2-3 krát rýchlejšie. Určite, to je obrovský benefit. Spomínajú sa napríklad právnici, ktorí vedia prejsť spisy aj za polovičný čas, ak sú trénovaní. A ten známy príklad Warren Buffett. Áno, ten stále číta. Vraj až 80% pracovného dňa venuje čítaniu. A považuje to za základ svojho úspechu. 80% to je. Wow. Ale pozor, nie je to len o čase. Sú tam aj zaujímavé kognitívne výhody. Ako napríklad? Napríklad lepšie sústredenie. Znie to možno paradoxne, ale tým, že nútite mozog pracovať rýchlejšie, menej mu ostáva priestor na takéto mentálne túlanie sa, viete, odbiehanie myšlienkami. Aha, takže vlastne musím byť viac v tom. Presne. Vyžaduje si to plnú pozornosť a dokonca jedna harvardská štúdia ukázala, že trénovaní študenti si pamätali v priemere o 23% viac informácií. Počkať. Takže rýchlejšie čítanie môže znamenať lepšie sústredenie a lepšiu pamäť. To mi nejako nejde dokopy. Ako to? Je to vlastne tréning pre mozog. Mozog je úžasne plastický, vie sa prispôsobovať. To je tá neuroplasticita. Pravidelným tréningom rýchlo čítania si akoby vytvára nové, efektívnejšie nervové dráhy na spracovanie textu. Zaujímavé. Učí sa vnímať širšie súvislosti naraz a efektívnejšie kódujete informácie do pamäte. Dobre, ale priznajme si, okolo rýchlo čítania je aj veľa, skepsy, mýtov. Asi najčastejšie počuť, že je to len také povrchné prelietavanie textu. Že človek tomu vlastne ani poriadne nerozumie. Áno, to je veľmi častý omyl. Vychádza to z nepochopenia tej techniky. Rýchlo čítanie neznamená preskakovať slova alebo celé vety. To nie. Tak čo potom? Cieľom je znížiť počet tzv. Fixácií. To sú tie krátke zastavenia oka na texte. Namiesto toho, aby sa oko zastavilo 5-6 krát na riadku, naučí sa urobiť povedzme len 2 alebo 3 zastávky. A každá zachytí širší blok slov. Aha. Takže vidím viac slov naraz. Presne, stále spracujete celý text, len oveľa efektívnejšie. A čo to porozumenie teda? Naozaj sa nestráca pri tej rýchlosti? Práve že. Sú štúdie, napríklad jedna z Kalifornskej univerzity, ktoré ukázali, že pre mnohých ľudí môže byť tá optimálna rýchlosť pre porozumenie dokonca vyššia než ich bežné tempo. Fakt? To je prekvapivé. Áno. A často sa zabúda na dve veľké brzdy pri čítaní. Prvou je subvokalizácia. To je to vnútorné čítanie nahlas. Presne. Ten tichý hlas v hlave, ktorý si číta slovo po slove. To nás limituje na rýchlosť reči, čo je zbytočne pomalé. Jasné. A druhou brzdou je regresia. To je to neustále, často nevedomé, vracanie sa očami späť v texte. Prekontrolovanie. To robím aj ja. Robí to skoro každý a techniky rýchlo čítania práve aktívne pracujú na potlačení týchto zlozvychov. Dobre, ale je to naozaj pre každého?
Neznie to ako niečo, čo si vyžaduje nejaký špeciálny talent alebo nadpriemernú inteligenciu? Absolútne nie. To je ďalší mýtus. Je to zručnosť. Ako naučiť sa písať na stroji alebo hrať na hudobný nástroj. Takže tréning. Áno, prax a tréning. Spomínal sa napríklad program na Pensylvánskej univerzite, kde mali až 98% úspešnosť. 98%? To je dosť? Áno. Samozrejme, vyžaduje si to disciplínu. Nie je to niečo, čo sa človek naučí za jedno popoludne. Chce to konzistentný tréning. Povedzme 15-20 minút denne počas 2-3 mesiacov, aby bolo vidieť výrazné zlepšenie. A tá pamäť tým naozaj netrpí? Práve naopak. Tým, že je človek pri rýchločítaní aktívnejšie zapojený a sústredenejší, môže to viesť k lepšiemu zapamätaniu. Niektoré výskumy hovoria až o 40% lepšom zapamätaní oproti pasívnemu čítaniu. 40%. To je zaúbavé číslo. Takže, ak by sme to mali nejako zhrnúť, rýchlo čítanie nie je žiadna mágia. Je to naučiteľná zručnosť. Presne. Má potenciál fakt výrazne zefektívniť prácu s informáciami. A paradoxne môže zlepšiť aj sústredenie a porozumenie. Áno. Ale kľúčom je prax. A odnaučiť sa tie zlozvyky, ako to vnútorné čítanie a vracanie sa späť. Presne tak. Ponúka to konkrétne merateľné výhody v štúdiu, v práci, proste v živote. Len si treba uvedomiť, že to nie je všeliek na každý typ textu. Je to nástroj, veľmi užitočný nástroj pre informačnú dobu, ale stále nástroj. Rozumiem. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie. Ako by sa mohlo zmeniť nielen to, ako rýchlo niekto číta, ale hlavne to, čo si z toho textu odniesie, keby vedome zmenil ten samotný spôsob, akým k textu pristupuje a číta.